u ďalšieho dielu ze hry Minecraft. Melón. Dobre, si naťažíme melóny. To dám trošku tišie, lebo to je také. Elytra sa nedá vykraftiť, ale môžeme si dať diskusiu. Lidi, viete, jak sa dáva v Minecrafte bariéra? Napíšte mi do komentárov. Ja vím, jak ju dať, nemusím mať ani na počítači, normálne logicky si ho dať. A lidi, hodíte mi môj skin v Minecrafte, je to Crow ze hry Brawl Stars. No, Brawl Stars až tak moc nehrám. Ale je to mega, páči sa mi. Mám aj Leona, Sandy. V jednom diele vám ukážu všechny moje skiny, čo som si posťahoval. Alebo zároveň tak posťahoval, lebo ja ešte žiaden skin nekúpil. Zbytočná strata peniaz, takže to nič. Môžeme ísť na tenhle strom. No, ja si vykraftím rýchlo sekírku. Tohle. Crafting. Dám si tu sekírku. Tohle video natáčam ve štvrtok. Je práve do koľko hodín, neviem presne. Ale do koľko hodín, takže to je v poho. Dobre. Vysoko, tak tam musím niekto skakať. Dobre. Tohle sa mi nikdy nestalo. By to bolo uprostred mora, ako v pohu, ale to sú divné. To sa mi prvýkrát stalo, že by som tak našiel v našom Minecrafte. Ale prečo ja nechcem kitky? Skúšam ísť hore, asi skúsiť postaviť dom. Keď sa tam dostanem. Lidi, to je parkour, ktorý nie je určite pro mňa. Ja neviem skákať parkour. Alebo keď to hrám na počítači, by to bolo v poraz, 2 som hore. Ale ináč tak nie. To hrám na telefóne. Ja, že je to. Dobre. Ja som myslel, že týhle stromy sú väčšie. Alebo väčšinou tu, keď vidíte, na tom stromy boli jak sa volajú. Kakaové B8 divné. Pre mňa to je fakt moc divné lidi. Tak sa mi že stalo, že vidíte, že to bolo. No, väčšinou ja tak píšem, ale dobre. Je sú poho. Tu máme kamo lidi. Dobre, máme drevo, to asi bude stačiť. Neviem, počkaj, vlna. What? Čo by som mal z fialovej, alebo jaká to je farba, urobiť hnedú. Tak to neviem. No, ideme hľadať vesnicu v džungli.
Komu sa podarilo nájsť v džungli vesnici? Hop. Ako džungli vesnicu, no to trošku, pre mňa je to divné, priznám, bo ja čo hrám Minecraft, v džungli som nikdy v živote nenašiel vesnicu. Dobre. Poťažím ten strom a už ideme hľadať tú vesnici. Dobre, môžeme ísť na... Bat? Tak asi som si neobral životy. Hop. Keď sa nám v dnešnom videu nepodarí nájsť vesnici, ja budem trošku hrať. No, a potom keď sa mi podarí nájsť, ako v ďalšom videu ďalšie video vydám nakedy 3. alebo 4. 1. Tak, 4. 1. po 2. 4. 3. tak to neviem. No, a lidi zase melóny. No ťažíme si taký stak tých melónov, lebo v džungli rastú melóny. Sa musím potom opýtať. To natáčam. Lidi, stalo sa vám dakedy, ako mám jeden server, kde sa mi stalo, alebo aj či sa vám to stalo, že proste idete s elitrou a proste spadnete do nejakej diery. Keď diery myslím, ako, že keď je tak jak na poli, keby server. Tohle sa pýtam. No a kde sa vám to stalo? Mali ste tam jak s baňu. Mne sa to stalo, možno na tom, komu lidi to čo je? What? Dobre, vieš? Ako, no, to budeme mať na dlho. Dobre, takže keď to nepôjde, pôjdem si postaviť domek. Ako to je jak začiatočník, nebudem z hliny stavať, ale z dreva. A si postavím takého, čo potom nájdem. Veci, no nakoniec také, takže... Komu lidi panda. Juj, au. Dúfam, že to nie je žiadna gejva. Je, dobre. To sa mi, ale ako... Juj. Lidi, kto vie lietať s litrou? Napíšte do komentára. Komentár. Kedy ja som napísal do komentára? Viackrát. Juj. Takže lidi, my máme dokopy 68 melónov. Keby to išlo do stovky, tak by sme mali 68. Alebo 64 z 8 je 68. Dobre, som sa dostal tak, kde z tej džungle. Budem snažiť neumrieť, lebo to bych byl nerád. Ja raz vyskúšam hrať na, jak sa volá, na mojom druhom, tam, kde som to našiel, toto baňu.
keď mi neveríte, ja vám to v budúcom videu ukážem. Alebo mať kreatív. Alebo keď tam predzíkate. Už som tam uhorel. Ale budem to musieť dať si... Ukážem vám, jak si dať aj bariéru. Ja sa volám Ares sa volám. Takže... Ja som tupej. Bez urážky rada. Nič boho, ale... tohle sa mi stalo asi prvýkrát. Som pricíkal do toho. Ale nevá, no. Tomu to nejde, takže ja si to opäť odkopem. No tak lidi, tohle si děláte zo mňa srandu, hej? Gogno. Hashtag. Lidi, ja sa stadiaľ nedostanem v živote. Fuj. Tak krava. Ako krava, zviera, tak myslím. Kámo, jak som sa zlakol. Dobre. Už radšej nechcem nájsť vodu, lebo už nechcem fakt do nej spadnúť. No teraz... Tak, kámo lidi, ideme si udelať krompáč, potom ďalší krompáč a potom ďalší krompáč, alebo tu si dať postavím poblízko dom, taký menší, to budem tu robiť taký 10 metrový. Máme si 10, takže dáme 2, 3, tak, púď 4x4. To nebude taký veľký dom, hej. Tu jedna postiel sa šupnem si, ako budem hrať aj, budem hrať iba video na tomhle serveri, ale pokúsim sa nájsť si nejakú postiel ešte, vyťažiť si to železo. Možno tu aj ostanem, budem hľadať aj potom. Dobre, musím skočiť núka. Jup. Si položím crafting a crafting dvere. Pro dnešek by to možno asi bolo končiť. Neviem, ale musím nájsť dvere. Dáme také 3, ale to neviem. Dobre. My si urobíme ešte krompáč. Dopredu, aby som na to prišiel. Idem si naťažiť 3 toté. Neviem, koľko mám presne železa. Či kameňa. Ale ja nepočítam väčšinou. Tak. Tak. Ešte vykraftím rýchlo trochu. Toto. Si tu dám také veci, aby som nemusel nosiť všetko v inventári. Ja si tu nájdem vlnu. A dobrý, nepotrebujem návštevu zatiaľ. Nejak som zabíjal zvieratá, hej, ale tak. Teraz ako nechcem mať veľmi návštevy. Korona. No, neviem, prečo musí byť tá korona. Skôr pandémia. Neviem, či 10 stónov potrebujem napäť. Skúsime. No, máme 14. A domov sme mali, myslím si, že 3. Takže krásne si ideme vypaliť železo.
Dobre, tu už budem končiť. Tu už nemôžem dať, tu musím dať a tu už nemôžem. Tu pôjde posteľ, dám tu irony, dám si drevo. Asi to nechám vypiecť a ja sa nebudem ešte tak zlúčiť, ale ešte počkáme, pokým sa mi to vypečí a už potom môžeme skončiť, takže parkour mi ani nejde. Predzikám. Takže máme posledný iron, ten tiež si zoberiem. Môžeme nájsť v ďalšom dieli, môžeme si postaviť portál do Nedru. Takže ja sa s vami lúčim a vidíme sa u ďalšieho videa. Čus.